Každá je iná. V malých dávkach sa dá všetko tolerovať. Každá má svoj údel. V čom je problém? V tom, že naša dcéra je na psychiatrii a že ju nemôžeme navštevovať. Spája ich však viac, než sa na prvý pohľad zdá. Nechcem ísť domov. Chcem bývať s tebou. Čo? Príbehy zo života matiek, ktoré bojujú o zdravie a budúcnosť svojich pacientov a blízkych. Matky v premiére v utorok o 20:30 na Jednotke.